sa už teda som už ideme von. Ešte ideme s mamou do Teska s tatom a ešte ideme vlastne pre auto, pretože sme tu druhým autom a za chvíľu sme teda tam. Už sedím v aute a ideme ešte teda do toho Teska, potom ideme pre to druhé auto. Toto je tiež naše, ale to jedno máme inde. A ideme si teda pre ňo a za chvíľu som aj na kono. To má súpravu aj s dekou. Tak tu som v ich boxe teraz, už vychádzam do výbehu, oni sú tam vzadu. Ukážem vám potom aj žriebe naše a Jessel ide. Takže tam v ďalke je teda Jessel, snáď ma počujete, lebo fúka veter. Už sa pozerá. Jesselko je ten hnedý a ten za ním je Kodisko. A o jeho je to žliebe tam vzadu, ktoré asi nevidíte. Jessel už ide sem. No jasne, že som ti niečo doniesla, pozri. No vidíš, chutí ti mekvička. Áno. No, chutí čo? No, strašne. Táto ohľadka je pony veľkosť a ešte furt mu je trochu veľká. Tu je tá značka, že pony. Tak ideme sa už pomaly čistiť a za chvíľu pôjdeme jazdiť. Najväčšia láska. Kľudne si pôjde sám, však na čo. Tak idem si ho čistiť, zoberiem si kufrík, vôbec neviem, lebo sa to tu upratovalo. To tu fakt vážne neviem nájsť. A musím ho nájsť teda niekde inde. Na ostroji. Našla som svoj kufrík, je presne tam pod tým všetkým, tento rúžový, tak som zvedavá, jak ho vytiahnem. Už sa ide sedlať a za chvíľu mám. Kým ho tak nasedla, ja si zoberiem páku a idem mu dať. Už teda není moje, ja mám tiež páku, ale nemám na ňu úzdu, pretože tu ma nepoužívam a to je len baby páka. Ostroj mám nachystané. No, už som hore a za chvíľu dám telefón tátovi a začnem jazdiť naplno. Zatiaľ si tu robíme kolečko. Som rúžovou krásnou potilou. Ja mám rúžovú rada. To je moja obľúbená farba. Dúfam, že ste si video užili aj bez úvodu a čau.